pokračujeme v dubárskej téme. Dubáky a sneh na prvé počutie nemajú nič spoločné. V Tatrách je ale možné všetko. Dnes obe veci súčasne obdivovali naši kolegovia. Dobráčik, pekný. Šikovný, už aj nožík mi treba pomaly vyťahovať, ale tu nás sa pozrieme. Tak hruby naozaj rastú už aj po Tatrami, hoci počasie sa úplne zbláznilo. Takto sme si sadli k Dubáčikovi, spojili sa s Orlickým štítom a vznikol naozaj zvláštny rozhovor. Aj momentálne tam sneží? Snežilo mi takto 10 cm. Ale nasnežilo, keď sa to potrhá, tak Tatry budú biele. Aspoň v tých vrchných partiách. A viete, ako teraz pričom robím s vami taký krátky rozhovor? Mobil mám preložený pri Dubáku. Tu sa ale, tu sa škrabe. Poďme, poďme. Tu sa škrabe, tu sa škrabe. Tu sa škrabu nohy. Tu na, nie na sedačke. Tu sa škrabe. Okamžite sa tu škrab. Tu sa neškrabe. Opovaž sa tu škrabať ešte raz. Samozrejme už rastú aj takéto krásavice. Muchotrávky, špeciálne si dávate pozor na zelenú, citrónovo žltú a zároveň kôlnatú. Otrava nimi končí zväčša tragicky. Zbierajte naozaj len to, čo poznáte. Na to, že tam hore sneží, toto nie je zlé. Čo poviete? Z Vážeckých Lúk pre televíziu volajú Jožefu Válni. Ľudia chovajú doma všeličom. Pritom sú napríklad dieškovia, chameleóny, opice či mini prasiatka. Zdá sa však, že niektorým je to stále málo. A tak si teraz pozrite reportáž o mužovi, ktorý si kedysi priniesol domov jahňa, z ktorého je teraz nielen člen rodiny, ale už aj starší barán. Volá sa Nick Boeing, má 139 kg a jeho domovom nie je ako tradične farma, ale dom na okraji mesta. Cesta barana priamo do obývačky nebola rozmarom 53-ročného majiteľa, ale záchrannou akciou. Boli sme s rodinou na výlete a našli sme ho ležať správne a krvácať. Priniesli ho teda do britského mesta Cardiff a odvtedy jahňa bývalo s nimi. Nick spával ako mláďat v posteli s pánom domu a hoci mu David Palmer postavil domček, večer čo večer s ním pri televízore krúme keksíky a pozerá filmy. Doma štolet by ho nikto nedostal. Skúšali sme ho dať na farmu, nenávidel to tam odzvierať voči, a po pár týždňoch prišiel späť domov. Nick miluje nielen svoju rodinu, ale aj susedov. Rád sa prechádza po trávnikoch a nechá sa hladkať. Preto sa stal aj živým maskotom tamojšieho rugbyového klubu. Na zápasy však chodí pohodlne, autom. Je to skvelý priateľ, hoci pôsobí hlúpo, je veľmi vnímavý. Baran však jednu bariéru predsa len má, a to je poschodie. Domáci miláčik má jednoducho problém s ísť dolu po schodoch. Adriana Mikundová, televízia JOJ. Dovolenka na rieke môže byť plná romantiky. Vie o tom svoje aj mládež zo 7 krajín Európy, ktorá sa rozhodla splaviť Rín a Dunaj z Kolína až do Bulharska. Vybrali si na to viac než netradičné plavidlo, ktoré nemusia musia sami pomáňať. Vás i Dunaj pri Komárne už okusila replika v Zimskej vode. Nezvyčajne približne 15 metrov dlhé plavidlo priviezli kvôli včerajšej búrke z posledného stanovišťa po ceste. Posúvať 14 vesnicu po vode pri silnom vetre nie je žiadna hračka. Po noci v kempingu prichádzajú na rad záchranné vesty, ochranné rukavice a tvrdé lavice. Ľudia museli byť veľmi silní chlapi, pretože veslá sú ťažké. Vestujú aj dievčatá. Koniec koncov je rovnoprávnosť. Aj oni majú na to rovnaké právo. Moreplavecký Lumbroj riečnej polícii naveril minerálka a zásoby ovocia. Aj keď snala skypuje vyslárov, plavecích sa dole vyhľadom bola neraz náhodou vzdialená od šikovnosti vikingov. Záhnikách to bol určite 100%. Naše noviny sa skončili, pripravený je šport. Pekný večer a dovidenia zajtra. Pekný večer, dovidenia. Užite si leto Overkom. S jedinečnými paušálmi od Superbalu teraz voláte do všetkých sietí len za 90 halierov a víkendové hovory nemajú konca. T-Mobile jednoducho vyššie. Užite si horúce leto. Chevrolet Aveo dvojdverový teraz s klimatizáciou zdarma už od 279 900 korún. Ku každému novému vozidu naviac predĺžená 5-ročná záruka. Nepríjemný pocit v ústach. Zbavte sa ho. Nové Orbit Professional Mint s príchuťou lesného ovocia obsahujú mikrogranuly, ktoré jemne čistia vaše ústa a ich jazyk. A navyše, skvelé chute. Nové Orbit Professional Mint s príchuťou lesného ovocia. Pre čistý pocit celých ústach.
My tu kamerujeme. Jemná zmrzlina Počkaj, taký dáme. krémom a bohato